Ktokoľvek z registrovaných dodávateľov môže detaily zákazky vidieť tak, že vyhľadá zákazku v sekcii Prehľad obchodov, otvorí ju a počas celej doby prebiehajúceho obchodu môže priebeh pasívne sledovať alebo doňho aktívne vstúpiť predložením kontraktačnej ponuky. Dodávateľovi sa zobrazí zmluvný formulár so všetkými právne dôležitými informáciami. Samotné predloženie kontraktačnej ponuky je v spodnej časti obrazovky a je farebne zvýraznené. V rámci predloženia kontraktačnej ponuky dodávateľ uvedie celkovú ponúkanú cenu a ak je platcom DPH aj sadzbu DPH. Výslednú sumu systém vypočíta automaticky. Nakoľko je predloženie kontraktačnej ponuky dodávateľom právny úkon, aj on zadá svoje prihlasovacie údaje, čím potvrdí, že ide o jeho prejav vôle uzavrieť zmluvu s objednávateľom, ktorý vyhlásil zadanie zákazky za podmienok podľa kontraktačnej ponuky, všeobecných zmluvných podmienok a objednávateľom doplnených objednávkových atribútov. Systém následne jeho ponuku vyhodnotí a zobrazí jeho aktuálne poradie. Ostatní dodávateľia sú e-mailom notifikovaní o predložení ponuky na vyhlásenú zákazku a majú možnosť predložiť podľa ich úvahy vlastnú kontraktačnú ponuku, ktorá nesmie byť vyššia ako prípadná predbežne akceptovaná ponuka alebo ich vlastná predchádzajúca ponuka.